Chlapík príde do predania spodnej bielizne a hovorí, dobre, ja, viete čo, moja žena bude mať sviatok, ja by som chcel kúpiť nejakú spodnú bielizne, nejakú podprsenku. Fú, a tak to je ťažké, tak akože aspoň viete mi ako číslo, aké má, neviem. Viete, ja som povedal, ako tvár majú jej prsia. Tak čo ja viem, tak... tak no tak napriek porovnať to k niečomu, čo je citróny, alebo pomaranče skoro, hrušky. A takto, pani, viete si predstaviť uši loveckého psa?